Pod názvom Deň zdravia sa 23. novembra uskutočnilo na Strednej odbornej škole Jozefa Čabelku podujatie, ktoré pripravilo mesto Holíč v rámci projektu Holíč – zdravé mesto Trnavského samosprávneho kraja. Cieľom projektu, podporeného Trnavským vyšším územným celkom, je podpora zdravia občanov žijúcich v našom kraji. Z úvodnej prednášky sa študenti dozvedeli informácie o najčastejšie sa vyskytujúcich civilizačných ochoreniach, ktorými sú najmä kardiovaskulárne ochorenia a diabetes, o ich príznakoch i rizikových faktoroch, ktoré ich negatívne ovplyvňujú. Tie predstavujú až polovicu z celkovej úmrtnosti a stále častejšie postihujú aj mladšie generácie. Preto sa organizátori zamerali na zisťovanie výskytu týchto rizík, hlavne u mladých ľudí. Zamestnanci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva mesta Holíč vykonali skríning 56 študentov i zamestnancov školy. Jednoduchým vyšetrením zisťovali hladinu cukru, trigliceridov a cholesterolu v krvi, krvný tlak a index telesnej hmotnosti. Odchýlky od bežných normálnych hodnôt, respektíve rizikové faktory, boli zaznamenané u takmer polovice vyšetrených. Až v 23 prípadoch bola zistená zvýšená hladina trigliceridov, teda tuku v krvi. Ten je najmä v kombinácii so zvýšeným cholesterolom príčinou upchávania ciev a následne zvýšeného rizika srdcového infarktu a cievnej mozgovej príhody. Pozitívom však bola skutočnosť, že iba dvaja vyšetrení mali zvýšenú hladinu cukru v krvi. Osobám, u ktorých bol zistený výskyt rizikových faktorov, bola odporúčená návšteva lekára za účelom podrobnejšieho vyšetrenia. Včasné zistenie rizikových faktorov je popri osvete hlavným prínosom tohto podujatia. Deň zdravia by aj preto mal pokračovať i v budúcom roku.